Hovorím, že minimálne 5. A môžem sa staviť, že koľko máš pichov. Počúvaj, Vlado, počúvaj tú pesničku. Keď sa zas rozjebeš až na šrot, omítka je ostrá, jako drot. Nechod ty okolo ožratý, bez doprovodu von z chaty. Keď si zas pripiješ na zdraví, nechod sa vyšťať do žihlavy. Ak sa tam pošpichneš na tráve, maj radšej prilbu na hlave. Lebo čo, keď si tam ostrneš obočí, kto z tebu na potosť vykročí? Samo sa tam vygrcalo tom, vieš? No jasné. Kto? Kam? To Kde? Tam, sedí a... Kameň ti tú hlavu rozreže a Mišo ťa do špitalu zaveze. Doktor ti tú sprostú hlavu zašije a ty už budeš tvrdiť, že ja nepijem. No, chcem ťa vidieť o týždeň, zás budeš ožratý ako peň. Najebaň jak bomba, či noc, či je deň. Ale tam by si tvrdil, že už neviem. To som fakt nenatáčal, to na piču. To som fakt nenatáčal, to bol...